Priatelia, pozdravujeme vás z centrály Hlasu, aby sme si zmapovali pozitívne dianie v uplynulých dňoch na našich rezortoch aj v regiónoch. Slovensko je premiant v čerpaní plánu obnovy. Podľa hodnotení Európskej komisie sme totiž spomedzi členských krajín na 5. mieste a podpredseda vlády Peter Kmec je presvedčený, že sa nám bude dariť aj v 6. a 7. žiadosti o platbu. Minister zdravotníctva Kamil Šaško ocenil schválenie zdravotníckeho zákona v parlamente, ktorý prešiel s podporou všetkých 79 hlasov koalície. Dohodou s lekárskym odborovým združením sa však jeho práca nejako nekončí a pán minister plánuje aj naďalej sa venovať rovnako dôležitým témam v oblasti zdravotníctva, ako sú napríklad všeobecní lekári, regionálne ambulancie či prevencia. Na pozitívne kroky strany Hlas priamo v regiónoch sme sa tento raz boli opýtať na krajskej schôdzi v Bánovciach nad Bebravou v Trenčianskom kraji. Prvá téma a veľmi vážna je fakultná nemocnica Trenčín, kde odviedol veľké penzum práce pán minister Kamil Šaško, ktorý veľmi profesionálnym a citlivým spôsobom upokojil situáciu, ktorá tam bola veľmi turbulentná. Ja ako poslanec mesta Trenčín musím povedať, že sme nejakým spôsobom, nehovorím, že rozhodujúcim, ale určite sme svojím spôsobom prispeli k tomu, že Trenčín momentálne čerpá eurofondy z programu EHMK, či už je to spomínaný most Fiesta, alebo je to rekonštrukcia centra mesta. Tak ja si myslím, že Trenčiansky región vždy bol baštou sociálnej demokracie, ľavice a takýchto strán. A som rád, že sa koná veľa rôznych akcií, ktoré tu máme aj či už kultúrnych, športových. Mali sme pred voľbami prezidentskými výstup na Javorinu, mali sme futbalový turnaj v Svinnej, mali sme viacero takýchto akcií naozaj či už kultúrnych alebo aj tých športových. A naozaj je to dobre, lebo ľudia sa stretnú o tom, aby tá politika medzi mladými ľuďmi, že sa vieme stretnúť, že sa vieme porozprávať, podebatovať o problémoch a to je aj také nejaké gesto možno k zmierneniu spoločnosti. No ja ako mladý človek a športovec, najmä cyklorekreant, som veľmi rád, že aj práve strana Hlas prostredníctvom Petra Kmeca, pána vicepremiéra pre plán obnovy a znalostnú ekonomiku naozaj dáva finančné prostriedky aj sem do Trenčianskeho kraja na výstavbu cyklotrás. Sme naozaj radi, že poctivá práca prináša aj takéto konkrétne výsledky. A pozitívne o Hlase budeme v pozitívnych ohlasoch hovoriť opäť na budúce. Tešíme sa na vás.